Páni, poďme na prvé kolo. Poprosím, hlavné mesto USA 60. Hlavné mesto Havaja je známe aj ako križovatka Pacifiku. Jozef? Honolulu. Presne tak, poď ďalej. Skúsme hymny za 20. Triafaš prémiu. Nemecké mesto, v ktorom sa narodil Albert Einstein. Mal by to byť Ulm. Je to Ulm, presne tak. Riskuj dnes o 17.15 na Jojke.